malej obci na východe Slovenska, ležiacej medzi Prešovom a Košicami, sa kedysi na tomto mieste vyrábali tehly. Dnes sa tu drevo premieňa na unikátny nábytok z masívu s dôrazom na vlastnú identitu. Vitajte v spoločnosti Stôl. Javor, jaseň, očkový topoľ, agát, čerešňa, dub, brest, orech európsky a americký. Drevo pochádzajúce zo slovenských lesov prechádza dôkladným procesom vákuového sušenia, aby spĺňalo tie najprísnejšie kritériá pri výrobe nábytku do interiéru. Výroba stolov sa začína tancom. Práve takto si stolári vyberajú kusy dreva, ktoré sa k sebe hodia najviac. Základným pravidlom je to, aby v jednom stole bolo drevo len z jedného kmeňa. Každý jeden kus prechádza mnohými procesmi opracovania. Frézovaním sa drevo odkryje a objaví sa jeho kresba a farba. Zbaví sa pilín a všetkých drobných nečistôt a na rad prichádza návrh toho, ako bude stôl vyzerať. Je to proces estetického objavovania. Stôl môže mať viacero podôb, ako celomasívny, tak aj so živicovanou riekou. Dôležitý je tvar, druh dreva, odtieň, veľkosť, skrátka všetko to, čo zákazník vyžaduje, alebo to, čo by sa mu mohlo páčiť. Po schválení návrhu pokračujeme ďalej. Jednotlivé kusy dreva dostávajú ručným opracovaním, brúsením a zarovnávaním svoj finálny tvar. Celomasívne pláty dôkladne spájame procesom lepenia, tak, aby vytvorili na pohľad dokonalý plát. Dôležité sú detaily. River Table. Pocit, ako keby vašim stolom tiekla skutočná rieka. Živica spojí dva brehy a vytvorí unikátny vzor, ktorý stolu vdýchne úplne nový život. Rovnako tak počas detailingu zahladí každú drobnú nerovnosť. Výroba takéhoto unikátu vyžaduje svoj čas. Trvá to zväčša 60 a niekedy dokonca až 90 dní. Výroba takéhoto stola vyžaduje množstvo časovo náročných procesov. Po odliatí musí stôl odpočívať až 2-3 týždne. Po dňoch čakania sa majstri stolári opäť púšťajú do práce. Stôl čakajú finálne úpravy a detailná ručná práca. Odstráni sa vrchná živicová časť a stôl sa zbaví nečistôt a nerovností, ale vždy s dôrazom na zachovanie jeho prirodzenej štruktúry. Brúsením sa dokonale vyhladí a vytvorí sa tzv. Fine finish. Takýto stôl je pripravený na záverečnú úpravu. Olejovanie. 100% prírodný olej doplnený o esenciálne oleje odhalí na novom stole naturálnu farbu, výraznú kresbu, ale tiež krásne vonia. Počas celého procesu výroby je vo výrobných priestoroch zachovaná vlhkosť a teplo, aby čo najlepšie simulovala podmienky u zákazníka. Vďaka tomu sa výrazne eliminuje možnosť pracovania dreva a vzniku deformácií po odovzdaní u klienta.
unikátny nábytok a stoly z masívu, ktoré sú vyrobené na Slovensku. To je spoločnosť Stvol.